thajské červené kari. V hlbšej pánvici alebo hrnci si rozohrej olej, k nemu pridaj kari pastu, minútku ju porestuj, vysyp k nej zmes čili a citrónovej trávy. Ak použiješ, pridaj zázvor a restuj ďalšie 2 minútky. Teraz pridaj mäso a miešaj, kým sa obalí v zmesi a zatiahne. Je zatiahnuté a môžeš ho podliať vodou. Pridaj kokosové mlieko, premiešaj. Keď zmes znova zovrie, prihoď k nej šupky z citrónovej trávy a prikryj ju na 10 minút. Postupne popridávajte zeleninu s tým, že začnete s tou, ktorej bude najdlhšie trvať, kým zmekne. Nechám povariť minútku. Teraz pridám cuketu a tiež zahájim prvé kolo dochucovania. Takže začnem rybacovou mačkou, cukrom a polovicou limety. Premiešam a nechám odokryté povariť ďalšie 2 minúty. Teraz vyberiem šupky z citrónovej trávy a pridám mladú brokolicu s cukrovým hráškom. Ochutnám a dochutím tým, čím treba. Ak sa vám to zdá byť málo slané, treba pridať rybaciu omáčku. Ak máte dochutené, povarte ešte maximálne 3 minútky a hotovo.